skvelé privítanie, za skvelú atmosféru, za to, že ste fakt úplne úžasné publikum sa od nás na záver zaslúžice. Malý, skromný, pečlený. Takže my sa s vami rozlučíme, lebo náš čas vypršal. Boli ste fakt akože úplne úžasné, takže týmto sa s nami lúči prešovská skupina New Kids on the Block! Banjo, gitary, bicie, gitary, zvukový mix mu jeden i druhý. Pochopiteľne najpopulárnejší nástroj basa. Takáto, alebo keď dovršíte 25 rokov, tá inakšia takáto. My vám želáme dneške ešte príjemnú zábavu v rámci možnosti veľa zdravíčka. Nech sa vám darí do budúcnosti a otázka pre tých, co nie sú z Prešova. Znáte, jak nás Prešovčanov prezývajú? Zaremčal kvoň a niečo nepekné vyviedol kobyle. My sa s vami rozlučíme s pesničku, z ktorú táto skupina už 26. rok končí každý jeden svoj program. Máme s tým obrovský cieľ, ktorý sa nám dali plniť, že by sa šaviština stala druhým svetovým jazykom tako i po angličtine. A po mojim ukážem. Come on, chlopy! Jajci Božuš, zemáš koňa, Vary Maria Kovaľová, staloviši obrebil. Nemáš chlube, ak mi vcele, na namčiže zažiak vcele, očiši jak služebný. Prašte rozbiť pokorúnic, so synom šéfka šmestúnic, na toto len vyšimu. A mne treba partu kúpiť, lišinu šel koňa prepiť, zobrem sukňu toj z celú. Jajci Božuš, zemáš koňa, Vary Maria Kovaľová, samoneši ho prebil. Nemáš chlube, ak by vcele, na ňom šiše zažiak cele, očiši jak sušený. Ja na korpus nemám dome, tvoje švihny bajtašové z parekúce čekajú. Teraz nemáš malá koša, co si šepkal do Maroša, a co si chcel, tu majú. Jajci Božuš, nemáš koňa, Vary Maria Kovaľová, samoneši ho prebil. Nemáš chlube, ak by vcele, na ďalšíše zažiak celé, očiši jak sušený. A skúšme spolu. Jajci Božuš, nemáš koňa, Vary Maria Kovaľová, samoneši ho prebil. Nemáš chlube, ak by vcele, na ďalšíše zažiak celé, očiši jak sušený. Jajci Božuš, nemáš koňa, Vary Maria Kovaľová, samoneši ho prebil. Nemáš chlube, ak by vcele, na ďalšíše zažiak celé, očiši jak sušený. Raz, dva, tri, štyri. Ďakujeme do vidzenia, naše správci, ahoj. Kto by chcel nejaké naše fotky, necháme tu na výsku, sa do nich. Čaute.